Čuste, vítam vás Hujulam LP a toto by bol taký prvý vlog akože na uvítanie a chcel by som vám povedať, čo budem natáčať a také. Takže budem natáčať iba Minecraft zrejme a možno nejaká hra, keď príde do toho možno World of Warplanes, lebo to teraz dosť často hrávam, ale začal by som asi tak až v septembri, keď sa začne chodiť do školy, alebo až tak skôr ku zime, teda cez jeseň, lebo teraz cez leto je strašne teplo a fakt sa mi nechce natáčať, tak toto nebudú tie videá síce dlhé, lebo no možno budú, keď sa mi podarí vyriešiť problém s updateom, tak možno budú aj dlhšie videá. A keď bude fakt ten update rýchlejší, lebo je dosť pomalý, je to 0,41 alebo tak nejak, je ten update 0,41 KB za sekundu a to je sakra pomalý. A keby bolo rýchlejší, tak by som robil možno aj viac tých videí a dlhších. A to by bolo asi tak z tohoto vlogu tak všetko, takže a vidíme sa až asi tak v septembri, alebo keď zistím, že tak doma začal pozerať. Takže čuste.